V temperamente tohto bieleho krásavca sa preukazateľne spája aktivita a pokoj. Vzájomná vyváženosť a proporčnosť týchto vlastností slovenského čuvača sa výrazne podieľajú na tom, že niektorí chovatelia, ktorých rukami prešlo viacero druhov psov, sa po rokoch opäť vracajú k tomuto národnému plemenu. Nečudo, veď byť majiteľom takéhoto statného rytiera psích plemien dáva okrem iného aj pocit naozajstnej istoty a bezpečnosti. Pocit vzťahu, do ktorého sa nikomu inému nepodarí vtesnať a ak, tak iba so súhlasom čuvača a jeho chovateľa. Už spomínaná nebojácnosť a neohrozenosť sa stali reálnym podkladom príbehov o stretnutiach čuvača s medveďom a mnohé sa dostali až do polohy legend. Tieto sú však nanajvyš pravdivé a osvedčujú čuvača ako bojovníka, ktorý zo zápasu na život a na smrť ustupuje až po svojom skone. Je len na škodu veci, že na slovenských salašoch slúžia ako strážne psy rôzne iné plemená. No počet tých, ktorí tam v absolútnom poradí ako prvé patria, je na pastvinách veľmi málo. Aby splňali tie najdôležitejšie znaky, ktoré robia ide najmä o znaky, aby sme za tých očí dostali od... My ale nechceme, pretože naša ale má výrazne, aspoň v tejto kondícii, môže byť tam vyklznutý zrazenejší zadok, tak som na ďalšie miesto. Víťazom triedy otvorenej s titulom CAC, klubovým víťazom a víťazom 24. memoriálu sa stal Bret z Podrozárky. Na druhom mieste sa umiestnil Idaho, Bielý démon, na treťom mieste Barón, Lúčno a na štvrtom mieste Ibro Culka z Turca. Všetci títo, ako aj 8 ďalších, získalo ocenenie Výborný.
Čo sa točíš? Čo sa točíš? Do triedy otvorenej suky bolo prihlásených 24 súk. V tejto triede je suka vo veku, keď je na vrchole svojej krásy. Je rozvážna a múdra. V tomto čase vracia suka svojmu majiteľovi mnohonásobne lásku a trpezlivosť, ktorú vynaložil pri jej výchove. Pes svojou aktivitou obveselí a rozptýli. Suka lieči. Mnohí chovatelia potvrdili, že pri návrate domov miznú ich nepríjemné každodenné starosti. Suka akoby vycítila náladu svojho pána a svojím konaním doslova vytvorí atmosféru vyrovnanosti a šťastia. Lebo mělo by to být. Čestný krok. Čestný krok. Thank you.
Dobre, ďakujem. Môžete stať. Správny postoj a uhlenie končatí, dobre nasadený nesený chvost. Momentálne tu je tá tučka trošku viacej, má otvorenejšie, trošku kratšie, otvorenejšie, momentálne je to v ústavnej kondícii. Víťazkou triedy otvorenej a titul CAC získala Ebony Barbierov dom, ako druhá skončila Ajka vom Volshorn s titulom Rescac, tretia bola Asta zo Starého Vráta a štvrtá Hela z Drevenej doliny. Celkové 7 súb v tejto triede bolo hodnotené známkou výborné. V triede víťazov bola jediná suka Binta, Bielý démon, ktorá získala CAC, víťaz triedy víťazov a klubový víťaz.
pone. No, tak. Záverečnou disciplínou bola súťaž o získanie titulu víťaz 24. memoriálu profesora Antonína Hrúzu. Víťazom memoriálu sa stal Brett z Podrozár.